Ahojte Move Club, vítajte pri ďalšom tréningu. Dnes nás čaká silový tréning. Pripravili sme si pre vás malú zmenu. Ďuri ma bude kaučovať, ja budem cvičiť, čiže nás čaká veľa vysvetľovania, rátania tempa, čo je veľmi dôležité pri silovom tréningu, tak veríme, že sa vám to bude páčiť a dobre si zacvičíte. Čiže Ďuri ma prevedie celým tréningom, tak ako to vyzerá, keď robíme one-on-one tréningy vo fitku. Čiže začneme rozcvičku, Simonka je dnešný môj klient. Pôjdeme klasika, to je taká moja obľúbená rozcvička. Začneme od krčnej chrbtice. Pekne vystretí ramena, stiahujeme dole. S výdychom, to určite všetci poznáte. Od pleca k plecu. Vždycky to protismerné rameno, keď idem uchom k ľavej strane, pravé rameno stiahujem dole ešte, hej, trochu pocitovo. Aj dopredu, dozadu. Výdychom dole, nádychom nahor. Čiže vyskúšate si, aké to je mať trénera vo vlastnej obývačke. Super. Rozhýbeme trošku ramena, šiju, celú, trapézy. Nosíme toho strašne moc. V dnešnej dobe ľudia majú problémy. Ideme pekne vystretať, čiže je dobre. Ja obzvlášť. Ty máš život gombička. Ďuri mi vôbec nepomáha. Aj druhá. Je sranda, že keď niekto takto trénuje podľa trénera, tak vždy napodobne všetko, čo robí. Aj tretia, zrkadlenie. Myslím, že to je dokázané. Keď sa vám niekto páči a robí si s vlasmi, začnete si aj vy. Poďte, rotácia, ramena, kosa pohybuje v tom pletenci, hej? Čiže nie je to len o dlaniach. OK, a jesička? Ani nie, že keď sa vám niekto páči, ale keď máte toho druhého človeka radi. Som si všimla, že veľakrát, keď som sa aj vo fitku rozprávala s niekým, nezávesne, že sme netrénovali a robila som, že ja som sa rozcvičovala, tak začal sa rozcvičovať tiež. Majú ľudia radi. Poďme, rotácia. Dobre, super, aj celé torzo na jednu stranu, aspoň 3-krát. Aj na druhú. To je ono, super, poďme do best stretch. Natiahneme. Zase trošku sa venujte tej pánve, hej. S nádychom pekne nahor, s výdychom lakeť k zemi. To je ono. Teraz si natiahneme tú prednú nohu trošku. Budeme tam mať aj nejaké rumúnske mŕtve ťahy unilaterálne. Čiže nech pripravíme už aj ten posterior chain a vymeníme. Opäť natiahneme. A poďme nádych hore a výdych dole. V pohodičke sa rozcvičíme. Perfektne, teraz ideme opäť zaďaky. Trošku budete počuť asi, ako mi puka v kolonách. Ospravedlňujem sa. Paráda. Trošku dokročíme. Vyskúšame si tú polohu, hneď druhý cvik je drep. Čiže, aby sme sa do nej pomaličky dostali. Na jednu, na druhú. Ideme do predklonu. A pomaličky sa rolujeme. Nádych, ideme drep. A ešte jedenkrát do predklonu. A vytiahneme sa. Wow. Čo dnes budeme potrebovať? Úplne simple veci. Jednoručné činky, podložku a miniband na jeden cvik. Čakajú nás 3 dvojsérie, kde pôjdeme vždycky vrch, spodok, čiže taký German volume training, German body composition training. Ja budem vysvetľovať, Simonka bude cvičiť. Úplne prvý cvik pôjdeme taký kickstand row, čiže sme kontralaterálne. Keď je pravá noha vpredu, ľavá ruka ide do príťahu, hej? A ideme pekne príťahy. Čo je dôležité? Stále mať pevné brucho, rovná pánva, tá lopatka sa pekne pohybuje po hrudnom koši, hej? Pevne. Nie je to ťah ruky, je to aktivácia toho chrbtu. Čiže nezačínam ten pohyb tu, ale lopatka začína. To bude prvý cvik, pôjdeme ľava, prava, alebo začínate vždy slabšou rukou. Druhý cvik, pôjdeme drepy na úzko. No, možno sa otoč Simonka tam. Čiže sme cca na šírku bokov. Snažíme sa byť čo najvystretejší. Samozrejme, každý má trošku iný drep. Rešpektujte, hej, svoj rozsah pohybu, svoju mobilitu, členku a podobne. Hlava pekne hore. OK, tempo bude 3 sekundy, 3, 0, 1, 0. To znamená, že 3 sekundy idem dole, na jednu hore.
Pripravíme sa a ideme Ačko. 10 až 12. A poď 1 a 3 dole. Raz, 2, 3. 2. Raz, 2, 3. Výborne. Čiže brzdím to tým chrbtom. 4. Perfektné. Ešte skôr ako pokrčím lakeť, zapájam ten chrbát. 6. To je ono. Hlava pekne v predĺžení. 7. 8. 9. 10. Raz, 2, 3. 11. Raz, 2, 3. A 12. To je ono. Výborne. Hlavičku predýchneme, ideme druhú stranu. Vždy, ako hovorím, začíname slabšou končatinou pri unilaterálnych cvikoch a tej slabšej prispôsobujeme silnejšiu. 1, 2, 3, 2, 3, 4, perfektné. 5, to je ono. Ono sa to nezdá, ale okrem toho chrbtu budete určite cítiť, že aj to brucho musí byť pevné. A nohu. Áno, Stehno. samozrejme. 9. A ešte jedna. 12 idem. Aha, pardon. A 12, super. 30 sekúnd pauza. Vydýchnite, trošku vytraste tie nohy práve kde ste mali oporu, pretože teraz si ich užijete zase. 3 sekundy pôjdeme dole, čiže tá negatívna fáza je pomalšia. Už máme 17 sekúnd. Vydýchaj. Vydýchnite. Ak cvičíte na dovolenke, tak namiesto činiek zoberte nejaké bandasky s vodou alebo deti do rúk. Príprav. 3, 2, 1 a ideme na to. 1, 2, 3 a hop. Pevné brúcho. Aj v nádychu. 3, 2, 3. Super. 4, 2, 3. Pozor na to, aby ste nevypustili lopatky a nezhrbili sa tam, hej? Tie medzilopatkové svaly sú stále aktívne. Hlava v predĺžení. Nepozerajte dole pred seba. Telo ide tam, kam idú oči. Raz, 2, 3. Perfektné. Raz, 2, 3. 3. Posledné 2. 2, 3. A 1. 2, 3. A 12. Perfekt. Vydýchajte, pol minútky pauza. Si zoberiem ťažšiu váhu na príťahy. Čiže presne tak, ak máte nakladacie činky, kľudne zvýšte váhu. Alebo pridajte napríklad band. Je to super cítiť potom v tom progrese, že sa niekde posúvate. Pomaličky pripravíme. Ešte máme 6 sekúnd. 5, 4, 3, 2, 1 a ideme na to. Zase pekný práca chrbtu. 2, raz, 2, 3 a 3. Toto je ono, super. 4, 5, 2, 3, 6, 7, 8, to je ono. Nezvychujeme tempo. 9 raz, 2, 3, 10, 1, 2, 3. Poriadne tam napnite ten chrbtový sval. Raz, 2, 3, super. Výmena, pomaličky zvrtneme. Ja už sa potím. A ideme na to. Budeme mať za sebou druhé kolo, ideme 3. 1, 2, 3. 2, 2, 3, krásne. 3. Čiže vidieť, ako Simonka zatiahne, hop, až potom je vlastne flexia toho lakťa. A napnem ten sval. Poriadne to tam stlačím. 3. Dôležité ešte je neťahať rameno k ušiam, hej? Ako keby som chcel príliš zatiahnuť cez horný trapez. Práve naopak. Ako keby som chcel trochu aktivovať ten spodný medzilopatkové svaly a veľký sval chrbta. Samozrejme, ide tam aj kopec ďalších svalov, ale... 11. A 12. Raz, 2, 3, perfekt. Pauza, pol minútka. Vydýchnite. Čiže veľa skáčeme, veľa intervalových vecí, ideme v tréningu. Toto je práve ten priestor, na ktorý sa sústredíte, neponáhľate sa. Je dôležité ten mind connection s tými svalmi, hej. Ešte máš chvíľočku čas. Repy. Ak ste fit a nemáte ťažšiu činku, poďte dole 4 sekundy. Hej. To sa nezdá, ale zrazu urobíte o
15-20 sekúnd viacej, keď spomalíte negatívnu fázu. Príprav a poďme na to. 1, 2, 3 a hop, to je ono. Raz, 2, 3, 3, 2, 3. Super. 2, 3. Perfektne. 5. Pozor, aby vám koleno nešlo do vnútornej rotácie, ako keby padalo, hej, dnu. Predstavte si, že tu máte kaktus, ktorým sa nechcete popichať, ale tie nohy idú pekne paralelne, hej? 1, 2, 3. Super, to tempo je game changer. Nie je to len mechanický pohyb. Ešte 2. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Super. Pol minúta pauza a vytraste nohy. Predýchnite, ľahučko sviešte alebo až po tom 3. kole, hej? To hovorím ja. Čiže tu je veľmi dôležité, mind-muscle connection je sústrediť sa na svaly, nesústrediť sa na to, čo mám spraviť, kde mám utrieť prach doma a podobne, ale byť v tých svaloch v hlave. Sústrediť sa len na to, ak sa to dá. Ja viem, že niekedy sa to nedá, ale... A je to dôležité trénovať. Je to ako všetko, aj tá myseľ. Tú myseľ treba trénovať. Poďme na to. Posledné kolo. No nič nie je zo dňa na deň. Všetko chce nejaký čas. A 2. 1, 2, 3, perfekt. 3, 2, 3, 4, 2, 3, 5, 6, 7, výborne. Stále pevné brucho, sústredím sa na pohyb. 9, 10, 11, a 12, to je ono. Aj ten posledný, nezabudnite na tú negatívnu fázu, čiže pekne dokončí tie 3 sekundy. Hej, nazývam to, že princíp posledného opakovania. A poď na to. 2, 3, 2. Rameno ďaleko od ducha. Super, super. 4, 5, to je ono. 6, 7. Pekne, stále si Simonka drží stabilné boky, nekolíšajú, čiže má to brucho pevné. Ešte 3. 1, 2, 3, 11, 2, 3 a 12. 1, 2, 3, perfekt, super. Vydýchajte, ideme. Posledné drepy, čiže sme otočili, hej? Naposledy sme začínali nohami silový tréning, teraz začíname vrchnou časťou tela. Ešte predýchaj, ešte máme 20 sekúnd čas. Ja milujem letné tréningy a keď sa spotíš, mi to pripraví na vonku Bali a vlhkosť. Nikto to nemá rád, ja sa na to teším. 10. Ešte máš čas. Mentálne sa pripravujem, pán tréner. OK. 3, 2, 1, let's go. 2, 3, áno. 2, 3. Super. Čiže ten kvadriceps pekne pracuje. Je ono. Aktívne medzilopatkové, ako keby ste stále trošku taký vyhrudení. To je ono. Raz, 2, 3. Nezrýchlujeme tempo, hej, stále pekne pomaličky dole a na 1 sekundu hore. V matrase. 2, 3. Posledný. 2, 3 a 12. Paráda, vydýchnite. Minúta pauza. Čo pôjdeme ďalej? Pôjdeme opäť dvojičku. Prvý cvik pôjdeme flye. Pôjdeme ich v pronácii, čiže nerotujeme ruku, lopatky sú na zemi a cez pevný uhol v lakti, nejaký 5 stupňový uhol v lakti, ideme pekne rozpažovať. Hej, nie je to taký power fly, že pokrčíte lakte v pohybe, ale idete pekne rovnomerne, ako keby bola to jedna súčiastka, že je laket zazváraný, ale len jednoklbový pohyb. A k tomu pôjdeme taký beast stance Romanian deadlift. Jednu nohu si dáme na špičku, sa v línii pety. A ideme pekne popri tele a zadok v pohybe tlačím dozadu, hej. Pevné brúcho v nádychu, s výdychom idem hore. Čiže predstavte si, že naťahujete vlastne celý tento posterior chain od achillovej pety cez sedacie svaly, hamstringy, spriamovače, hore spevníme aj brúcho. Dobre? Jedna noha, druhá noha. Opäť princíp slabšia noha prvá. OK. Pracuje noha, ktorá je vpredu.
Nie je tá zadná, ale tá predná, ktorá je na päte. Hej, tá je odľahčená ako keby, ale pozor na to, aby ste nerotovali teraz pánvu, hej? Ale idem pekne rovno. Iné alternatívy si ukážeme v ďalších tréningoch. Dobre, Simonka sa pripraví. Čo moji klienti robia často je, že keď začínajú tento cvik, tak dvíhajú aj tú prednú pätu, ale tá predná noha je opretá o celú plochu. A som zase v strede chodidla. Dokonca niekedy pomáha, keď si predstavíte, že ako keby jemne odľahčíte prsty. Dobre, pripravíme, ideme flye, 10 až 12. A ideme na to. 3 sekundy dole, raz, 2, 3 a výdych. Dotknem sa tricepsovou hranou až zeme. A výdych cez prsia, hej. Nie je to len práca ramenného klbu. Respektíve je, ale len svalov ramena. 4, raz, 2, 3. A čiže zase sústrediť sa, natiahnuť ten prsný sval. Hlavne teraz, keď sme častokrát za volantom, pri telke, chceme ten hrudník otvoriť. 1, 2, 3. 9. 10. 1, 2, 3. A ešte jeden. 2, 3. Čas, dobre. Super. Toto je až taký ozdravný Dýchame. cvik. Hej, Hlavne lebo aj pre človeka to mamičky, trošku ktoré sú tu otvorí. a dojčia deti. A urobiť toto je výhra. 15 sekúnd pauza. Ja začínam ľavou nohou vpredu, lebo tu mám stiahnutú podstatne viac. Pomaly príprav. 4, 3, 2, 1. Ruku si dávam na go. chrbát, aby som vedela, že som tam rovná pekne. 2, To nie je preto, že môj chrbát, ale 3, 2, 3, 4, 2, 3. Výborne, 7, 2, 3, 8, 2, 3. Stále rovný chrbát, 9, 10, 2, 3, 11, 2, 3 a 12. zádok tlačím dozadu. A vydýchame. Super, druhá strana. Pozor aj tu, aby ste nevypustili to rameno, hej? Čiže aby to A nebolo poď na to. toto. Ale držím aktívny chrbát. 3, Pardon. Šla som tú istú nohu. 2, 3, super. Čiže zase aj tie svaly chrbta sú stále aktívne už len tým, že máte ťahu v ruke, robíte pohyb a nechcete ich povoliť. Čiže je tam také izometrické napätie. To je ono. 2, 3. Koľko máme? 7. A ideme 8. 2, 3 a hop. 9, 2, 3, 10, 11, 2, 3 a 12. 2, 3, super. Predýchňame, pol minútka pauza. Tu si predstavte, keď idete do toho predklonu, ako keby ste polky zadku chceli otvoriť od seba čo najviac. Ono tam pocítite to napätie a ten väčší stretch ešte viac. Lebo čo svaly potrebujú stretch? Zároveň aj stretch aj kontrakciu, čiže využiť obidve tie polohy. Predýchaj 5 sekúnd, 4, 3, 2, 1. Zase trošku si láhneme na lopatky a pekne cez prsia. Raz, 2, 3, 2. Raz, 2, 3, 4, super. To je ono. Hlboký nádych. 8, 2, 3. Nebojte sa tam mať urobený kľudne aj trošku mostík, hej. Není to tá poloha ako pri deadbugu, že musíte byť ako keby tou driekovou chrbticou opretý. Práve naopak, tuto chceme tie prsia natiahnuť, dostať ich do tej polohy, aby sme ich aktivovali. Super, pol minútka, posledné kolo. Pôjdeme ešte Romanian deadlift. Sa to nezdá. Ono aj váha robí veľký stimul, hej. Čiže nebuďte na seba mäkky. Ak máte možnosť, pridajte si váhu. Dobre? Prípravu. Potom aj tú pauzu oceníte. A poďme na to. Raz, 2, 3,
A 2, super, hlava pekne v predĺžení. Keď tak mierne pozeráte trošku pred seba. 3, 4, 2, 3, perfekt. 5, 2, 3, ahoj, 6. Nezabudnite na tie polky. Natiahneme a hore ich zase spevníme. 10, 2, 3 a ešte 2. A posledná. A ideme, druhá noha. Let's go. 2, 3, 2, 3. Aktívna ruka. Nie je tu. 5, 3, výborne. 6, 2, 3, 7, 8, 2, 3, 9, 2. Perfekt. 10. Posledné 2. A 1. To je ono, super. Vydýchnite, pôjdeme posledné kolo. Čiže pozrite, aký je rozdiel, keď vypustím ruku a idem úplne celá taká slouched, ale aktívny, to vidíte hneď na tom chrbáte, dúfam, že to vidno. Hop. Presne. Posledné kolo. V 3. kole nás čaká biceps a abdukcia, tam sú kratšie pauzy, čiže to už je len taký dojazd. Na toto sa ešte sústredíme. 1, 2, 3 a 1, 2, 3. 3, výborne, 4. Pekne hlboký nádych a s výdychom idem do toho pohybu. 5. A to je on. 6, raz, 2, 3, výborne. Nebojte sa pracovať aj s tým hrudníkom. Otváram ho. Posledné 4. A 3. 2, 3, 2. 1. OK, super, perfektné. 30 sekúnd, predýchneme a ideme posledný RDL. Super, good job. Good job. Ešte máš chvíľočku čas. 10 sekúnd, ešte predýchaj. Čiže tréning nemusí byť vždy len o tom naháňať sa, není to pretek. Hej, tu sa naozaj, ja viem, že sa opakujem, ale je to dôležité. Venovať ten čas sám sebe a tomu, čo robím, príprav a poď na to. 2, 3 a výdychom hore. Pevné brucho a 2. 4, 2. To je ono. 5. 6. Si v polovici. 7. 8. 10, 11 a 12. To je ono, super. Druhá. A ideme na to. Zadná noha je len stabilita, neprenášam tam váhu. Pekne vedome naťahujem, hej, tú stojnú nohu, ktorá je celou plochou. 4, ak sa nemýlim. 5. Super. 6, pekne vidieť, jak si mamka podtlačí ten zadok dozadu, aby umocnila to natiahnutie. Posledné 4, ak sa nemýlim. 3. 2. A ešte 1. Paráda, super. Vydýchneme. Pol minúta pauza. Čo ideme teraz? Ideme bicepsové zdvihy v supinácii. 10 až 12, 15 sekúnd pauza. Abdukcia v glute bridge, hej? Čiže ideme, stále sme v supinácii až do vystretých rúk. Tak a hop, to je ono, čiže 10 až 12. Nemením zápestia, stále smerujú dlane dopredu. Tu sa snažím urobiť kontrakciu toho bicepsu, čiže poriadne ho napnúť. Ako orechy. Pripravme na to. Supinácia a ideme na to. Hop, 1, výborne. A vystrečujem. 2. Ostávam v polohe, kde nie je oddychová, hej, tá horná poloha. Čiže ostáva ten biceps stále aktívny. 4. To je ono. 5,
Výborne. 6. Pevné brucho. 7. Nemám tam prepnuté nohy, nie som tu. Hej, stále strážite si ten stred. 10. A posledné 2. 1. A 2. To je ono. 15 sekúnd pauza. Ideme na chrbát. Guma ide nad kolena. Pritiahneme päty. Panva ide hore. A čo pôjdeme? Len na abdukciu, hej? Čiže ideme 30, tu. hej? 30 krát príprav, zadok hore, nie. pevný zadok, celý čas je stiahnutý. A poď. 1, 2, 3, 4, Neponáhľam sa. 5, 6, 7. Guma ostáva pevná, aj keď máte nohy pri sebe. Stále si držíte určitú aktivitu. To je ono. Môžem tam aj špičky vytáčať do toho. Urobím väčší streč. 14, 15, 16, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Super. 15 sekúnd pauza. Čiže len zhodím gumu, pomaličky pripravíme V podstate band. nemusíme ju zhadzovať. Ušetríme si robotu. Ešte máš 7, 6, 5, 4, 2, 1 a ideme na to. Kľudne to umocnite ešte tak, že ako keby v tejto polohe ešte napnem biceps. Hlavne ak máte napríklad aj ľahšie činky, ktoré vám to umožňujú. 4, 5, 6, to je ono. Pomôže nám silný biceps aj pri zhybe napríklad. 7, 8, 9. Napnite tam hore ten bicák. 10. Opäť finta, ktorú ma naučil môj striko. Pozdravujeme ho. Pozera. 9. Nie pozera, cvičí. Či? Už máme. Dobre. Predýchaj 15 sekúnd. Toto už je len naozaj taký dobeh, trošku napumpovať ruky, trošku aktivovať zadok. 5, 4, 3, 2, 1 a ideš na to. 3, 4, Panva hore. 5, 6, 7, 8, 5, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 a ešte 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A to je ono. 15 sekúnd. Posledné kola máme po tréningu. Čiže silovka bude za nami. Venujte tomu pozornosť. Sústreďte sa. 8, 7, 6, 2, 1 a ideme na to. 1 a 2. To je ono. 3, Poď, makaj. 4, 5, Napni orechy. 6, 7, 8, 5, 10, posledné 2, 1. To je ono, bomba. Kokos, ja chcete aj s trojkami. Ale to je to, že človek tomu venuje pozornosť. 15 sekúnd, posledných 30. 5, 4, 3, 2, 1 a ideš na to. 2, 3. Čiže sústrete sa pekne na tú abdukciu, hej. Využite tam tú silu. To je ono. Výborne. Musí byť zase aktívny chrbát, pevné brúcho. 18. A posledných 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a 30.
Super. Ďakujem pekne. Dúfam, že si zacvičila. Ja som si dobre zacvičila. Dúfame, že aj vy. Vidíme sa pri ďalšom tréningu. Ďakujeme. Čaute.